Vítam ťa ďalšieho videa. Ak môžete vedieť z názvu, tak je to druhý účet a bude to účet na trickshoty. Mám, ako vidíte, Dana Majka na devine s gadgetov a s star powerkou. A môžeme ísť do hry. Tak, teraz vám to strihnem. Ak budú normálni hráči, tak vám to strihnem. Takže 3, 2, 1. Asi už normálni hráči, lebo sú normálne nicknamy. Teraz skúsim, že či sú tu normálni hráči. Jo, už sú tu normálni hráči. Takže už to môžeme aj komentovať. Tam je Mike. A tu je Emska, ktorú by som rád zabil. Aj to Prima najradšej. Jo, mám 4 powery, to je dobré. A tento účet bude robený na trickshoty, takže sa bude volať táto miniséria účet na trickshoty. To je Mike. A ten, ktorý ma asi zabije, nevadí. Ideme do ďalšej hry. OK, ďalšia hra a spawn dosť hrozný, ale môžeme ísť do stredu. OK, toto sú 4 čestky, preto som tu chcel ísť. Tak, tu sa zničím a dúfam, že tu nikto nebude kempiť. Toto asi free kill, alebo tu Jesse by som mohol zabiť. Sú asi noví hráči, tak asi ich to zabijem. A tu dám gadget, ktorý netrafím, super. OK, 1v1 proti tej Jessie a tu by som rád stanul. A čo robí? Aha, ona sa zdáva, super. A ideme do ďalšej hry. OK, sme v ďalšej hre a ak dáme teraz win, tak budeme mať 1000 trofí. Ak dáme druhé miesto, tak budeme mať 999. A tu je ten Primo, ktorý by som rád zabil. Aha. Som sa rád, no GG. OK, toto sú boti, lebo tu je 0 bot, tak ideme teraz do ďalšej hry. OK, túto hru sme vyhrali a pôjdem teraz do lobby. Tak nám chýba 7 trofí, tak ideme do ďalšej hry. OK, takže nám stačí dať tretie, druhé alebo prvé miesto. Raz tu mal byť Bibi. Nie, je to Bas. Tak tieto dve česky si zoberiem. OK, minulú hru som prehral a toto sú asi boti. Podľa tých nicknameov, alebo teraz vystrelí, jo, je to bot, lebo normálny hráč by sa nezastavil. Tak túto hru vám strihnem až na konci, vám ju dám. OK, let's go, máme 1000 trofí, lebo 6 trofí, mne to je úplne jedno. A teraz máme tu 7. A je to 1000 trofí. Let's go. Takže tu už môžeme hrať aj rankedy na tomto druhom účte. Mi to vypíše New Season, Tap Konitu. A musím mať 3 brawlerov na devine. To je dosť dobré, akože. Lebo keď hráte na bronzu, keď je nová sezóna, tak aspoň nebudeme hrať s takými zlými, že ktorý má jedného brawlera na power 9, alebo no hej. Tak ešte ideme pár hier a potom to ukončíme. Ideme do ďalšej hry. A inak, ak ste tu noví, tak môžete dať like, môžete dať odber, like, koment, moc tam potešíte, chcem sa dosiahnuť do tohto mesiaca 10 odberateľov. Ak mi dáš jeden odber, budem moc rád a idem teraz sa sústrediť na hru. A tu je 8-bit, som chcel povedať 8-bit,
A tento bol umre, dúfam. Ne! Dobre. Skoro dal. Či nedal. Skúsim dať, či dám double jump. Aj tak to som bol zle nedohľadol. A skúsime, aby to posunul, čo je asi Edgar. Tak to bola Jackie, som nečakal. Takže plus 8 a ideme do ďalšej hry a asi už na tomto už nemôžem dávať play game, super. Sme v ďalšej hre, týpek má bronz, dobre. A máme dosť dobrý spawn, ale chcel by som čo najrýchlejšie ísť na stred, lebo tam sa mi zdá sú veľa powerov a tu je Alexia, ktorú dúfam, že dáme. A dáme go. A sme umreli, lebo na mňa skočil Edgar, super. Ideme do ďalšej hry. Sme v ďalšej hre, spawn dobrý, typek sa volá, že 9. Tak, proti nám je Primo, to by som rád stanol. Tak nestadnem. A to je asi bot, keď stále za mnou chodí. Ale tam mal jeden typek, sa mi zdá bronza. Tak to asi je normálny hráč. Alebo to je zlý hráč. Jedno z toho. A strašne divno sa pohybuje, takže očakávam, že to je bot asi. Skúsim si, že či viem double jump, ale mohol by som vedieť. Si nabijem najskôr hápka. Takto som zle odhadol. Zle. A skoro. Toho sme vyhrali a ideme poslednú dnešnú videu. Sme v ďalšej hre, lomeno poslednej, typek má golda. A tuto máme Shelly, ktorú zabijeme. Nice kill, alebo teda free kill. Idem na stred. Tu máme Nitu a tam by mohla byť tiež free kill a je. Pozor, tu je Edgar a tu je hneď Primo, takže jeden assassin, jeden tank a vyhrá Primo a ten by mohol zechnúť. Tu je Lori, ktorého by som chcel zabiť a nie on mňa, zabil som ho. Toto môže byť free kill, alebo ne, sa nám nepodarilo a idem do lobíčka a z tohto videa to bude všetko, tak čaute, čus.